Vítajte v Bratislave, perle strednej Európy. Lukratívna poloha na brehu rieky Dunaj mestu zabezpečila dôležité ekonomické a politické postavenie ako v minulosti, tak aj dnes. Aj preto je Bratislava centrom biznisu až do dnešného dňa. Či ste v Bratislave poprvý alebo postýkrát, či ste tu pracovne alebo v rámci oddychu, pre všetkých platí rovnaká otázka. Už máte vybrané ubytovanie na úrovni? Priestranná hotelová hala s recepciou a starostlivo vyberaným personálom sa starajú o spokojnosť návštevníkov od prvej do poslednej chvíle. K dispozícii je aj súkromné podzemné parkovisko s kapacitou až 12 miest. Hotelový bar na prízemí si svojím širokým výberom nápojov a príjemnou atmosférou získal srdcia mnohých návštevníkov a teší sa aj veľkej obľúbe samotných Bratislavčanov. Ponúknete sa? Pokiaľ chcete v Bratislave zorganizovať školenie, seminár, rokovanie, workshop či akékoľvek iné obchodné stretnutie, hotel Avans vám je plne k dispozícii. Pre potreby biznis klientov ponúka priestrannú kongresovú miestnosť s dátovým projektorom, premietacím plátnom a pripojením na internet. Pre potreby rozsiahlých školení a veľkých konferencií pre vás dostavujeme 6. poschodie s kongresovou sálou až pre 80 účastníkov. Ďalšou prednosťou hotela je reštaurácia Avans. Priestranné, vkusne zariadené priestory ponúkajú luxus prvotriednej reštaurácie a zároveň príjemnú atmosféru uzavretej spoločnosti. Kvalitné suroviny na prípravu jedál, znamenití kuchári a rozsiahly nápojový lístok vás určite uspokoja. Ochutnajte špeciality našej kuchyne. Určite neoľutujete. Izby a apartmány hotela Avans boli dômyselne navrhnuté a zariadené tak, aby spĺňali požiadavky aj tých najnáročnejších klientov.
Jedno- a dvojposteľové izby sú zariadené komfortným nábytkom a každá z izieb je vybavená doplnkami, ktoré vám spríjemnia voľné chvíle strávené v našom hoteli. Každá zo štandardných izieb okrem iného zahŕňa káblové pripojenie na internet, LCD televízor, telefón s priamou voľbou, trezor a klimatizáciu. Po aktívne strávenom dni s plne nabitým programom je každá chvíľa strávená v hotelovom wellness centre zaslúženou odmenou. Spojte príjemné s užitočným a doprajte si večerné uvoľnenie vo výrivej vani alebo fínskej saune. Zaslúžite si to. Tešíme sa na vás.